No Emilko, priznaj sa, prečo nedopraješ našomu Mikitkovi deti a sebe vnukov? Čo je to len o ňom? Však nech sa ten váš plodič upokojí. Plodič Emil? Však Lida není nosnica, aby mu znášala, kedy si on zmyslí. Nosnica, Emil? Aký plodič? Však ako môžete takto rozprávať, tak urážať vlastného zaťa? Nie, my ho máme rádi, my máme Mikitku rádi. Aj sme ho mali rádi, aj ho máme rádi, aj ho budeme mať rádi. Hej, jasne, máte ho rádi, keď pomáha biznisu. Ale nie až natoľko, aby vašej Lidke srobil deti. Prosím ťa, však ešte majú čas. Vy ste tými deťmi posadnutí. Ale prosím ťa, aké posadnutie? My len chceme, že by v tomto krásnom manželstve manželka do seba nedávala teprač. Ale Šeňa, prepáč, to sú aké zastaralé názory. Ja si myslím, že žena sa môže rozhodnúť, kedy bude mať deti. A ja by som chcela mať vnúčatá, ale môžeme počkať. Samozrejme, počkáme. Ešte majú na všetko čas. Ešte majú na všetko čas? Toto si myslela aj naša sesternica, hej? Áno, a tak dlho to odkladali, až potom nakoniec nemohli mať deti. Tak, Ženka, mi droheňka, my už nikdy nebudeme mať tí vnúčata, musíme sa s tým zmieriť. Ale Polinka, prosím ťa, nerev. Veď nikto nezomrel. Nezomrel? Ale ani sa nenarodil. Kvôli tvojej dcere. Polinka, Bertašku, ideme. Ženia? No keď tu niekto nechce mať deti od našho Svokolika, dovidenia. Svokolika? Polinka, Ženia, počkajte. Nepočkáme, keď Lidka nechce čakať našeho vnuka, nemáme sa o čom baviť domov. Ženia, no, čo ste normálni? Čo je s nimi? No, chápeš to však, oni sú tými vnukmi ako posadnutí. Úplne. Ty, ale ja som na teba taká hrdá. Ty si sa tak krásne tej Lidušky zastal. Ďakujem. Áno, krásne. No. Krásne som sa jej zastal. Prosím ťa, nezabudni jej to povedať. Ona to možno všetko prehodnutí a zoberie ma naspäť do biznisu. Takže žena mal pravdu? Ty si sa jej tak krásne zastal iba kvôli tomu, aby si mohol znovu pašovať? No čo? Hanbi sa! Ale Mirka, da čo sa deje? No však aj vlk sa nažere, aj koza zostane celá. Ty si taký sebec. Mirka! Ale je toto možné? Ženské mizerné zas urobia z ničoho problém. Ešte aj tie hodinky sú problém.